pošta pre teba. Ale ja som si zasa nič neobjednala. No, ponáhľaš sa? Ja už som skončil. To je fakt pre mňa? Uh-huh. Vyzerá to super. Myslel som, že keď pôjdeš z roboty, tak budeš hladná. To aj som. No dobre, dostala si ma. Pozri, ja som si myslel, že keď ti prinesiem niečo na zahryznutie, tak nám nič nebude brániť v tom, aby sme si urobili taký malý výlet. Ale povedal si, že volať mám ja? No tak asi som si to trošku rozmyslel. Víš čo, teraz nie. Ďakujem. Si unavená? Proste sa mi nechce. A musím ti to vysvetľovať, jednoducho mám niečo na práci. Jasné. V podstate máš jedinečnú príležitosť sa ma zbaviť. Ty si sa urazil? Asi áno. Mňa už nebaví robiť ti frajera len preto, aby niekto žiarlil. Myslím, že táto fáza ma prešla. Rád som ťa spoznal. Počkaj, Dodo. Nechoď. Prepač. Nesprávala som sa k tebe pekne, viem. Jednoducho mám v hlave chaos. Ale určite som ťa nechcela nejako využiť. To by som nerobila, pretože sama nemám rada takéto hry. To je v pohode. Ja som zase rád, že som stretol jedno krásne, sympatické, nežné, láskavé, dúfam, žienia. Ale takto by to nešlo. Tak sa radšej rozlúčime. Ja sa nechcem lúčiť. Nie? Nie, práve naopak, rada by som ti to nejako vynahradila. Počúvam. Pozývam ťa na rande. Čože? Ty? Mňa? Kam ideme? Uvidíš. A kedy tam budeme? Uvidíš. To mi aspoň náznač, akým smerom pôjdeme. Doľava. No, skoro. Je to špeciálne miesto. No neviem, že či nemám zavolať mame, alebo... Alebo nechať súradnice kamošom v posilke. Čo? Lebo to vyzerá, že ma môžeš niekam uniesť. Pokojne nechaj a zavolaj. Ale čo si nervózny, že ideš ďaleko od mňa? Mám ju rád. Ale nie. Vieš, som zvyknutý, že na rande beriem dievčatá ja a teraz niekto vlečie niekam mňa, je to nezvyk. No tak si to užívaj. Ideme na vysokohorskú túru? Nie, na dnes niečo jednoduchšie. Ideme do jaskyne? Neznášam netopiere. Tak ideme krmiť labute? Nemáme suché rožky. Tak ideme chytať ryby? Skoro. No čo na to hovoríš? Je to nádherné. Však? Ja neviem, prečo sem nechodievam. Toto je moje obľúbené miesto. Že som ho chcela mať sama pre seba. Vlastne, ty si prvý, koho som sem vzala. Naozaj? Ale nie, že niekomu vykecaš, aké je to tu super. Zatiaľ je to tu ešte neobjavené, jasné? Všetci chodia na opačný breh, ale toto tu je len moje. Ja si myslím, že svoje najobľúbenejšie miesto si si vybrala veľmi dobré. No. Chodím sem vždy, keď si potrebujem vyvetrať hlavu, alebo keď som smutná. Dúfam, že teraz nie si smutná. Je, viem, ty potrebuješ vtip. Vieš, ako Kyslová Horka zistí, že je štedrovečerný pondelok? Žiadny vtip. Jednoducho si vychutnávajme to ticho, čo? Máš pravdu. Je to príjemné. Mne je vlastne stále príjemne. Vždy, keď som s tebou. Ahojte. Ak sa vám video páčilo, tak kliknite na odber sem. A ak chcete vidieť viac videí, tak kliknite tam.